Dobre, ahojte ľudia, zdravím vás pri takomto pozitívnejšom videu, nakoľko som chcel točiť o takom paranormálnom príbehu z mojej minulosti, nakoľko som to robil dosť rokov aktívne, túto záľubu, alebo ako to pomenovať, aktivitu. A kedysi som takisto točil video o 10-krát menšom akváriu, ako je toto. Toto má 150 litrov a vravím si, nakoľko sa venujem akvaristike už dosť dlhú dobu. Hop. Tak si vravím, že poďme si niečo povedať, že ako som sa stal neakvaristom. Áno, takže vítajte. Takže len tak dáko z minulosti vám môžem porozprávať, že no, začínal som asi v tých 6 rokoch. Už budem mať tento rok 27, alebo respektíve už v tých 5, čiže tej akvaristike sa tak aktívne, neaktívne venujem tých 20-21 rokov. No, s nejakými tými prestávkami, nakoľko som sa v minulosti sťahoval dosť a tak ďalej, aj v rodine to bolo také, že niekedy to akvárium proste nebolo a jedno s druhým, a človek, ktorý sa venuje akvaristike, tak dobre vie, že ten čas tam je dosť potrebný v rámci súkromia, a keby chcem, tak mám tých akvári oveľa viac, ale aktuálna situácia mi to nedovolí. No určite do budúcna by som chcel také stop, teda respektíve 750 litrové akvárium s terčovcami a tak ďalej. Ako môžete vidieť, keď tam dám zoom, tak mám tam pár skalárov, mám tu gurami, teda ňuchavcov, po česky čichavec, mám tam mrenky siamské, živorodky, samca bojovnicu, samicu bojovnicu a tak ďalej, gurami perleťové, gurami zlaté, živorodky, gubky, kadečo možné, prísavníkov a tak ďalej. Ak vám môžem ukázať fotografiu, ako akvárium vyzeralo asi pred mesiacom a niečo, tak vyzeralo takto. A teraz vyzerá takto, nakoľko som nebol túto doma vlastne skoro 3 týždne, mesiac, a nemohol som tú údržbu nejako riešiť. Tak vravím, ukážem vám džungľu, tak tu ju máte. No. Takže takto niečo v skratke k tejto mojej záľube, ktorej sa venujem tak aktívne. Televízor nemám na byte, netreba mi ho, pretože tu mám televízor. A tak, no, to len tak v skratke som vám chcel niečo porozprávať. No, ale jedná sa vlastne o rastlinné akvárium, ktoré je tak, nie že high technology, nakoľko mám tam CO2 hnojím, meriam parametre, lenže ako to bolo zanedbané, tak teraz to tak nazvem, že to je také medium planted tank, medium technology planted tank, áno. A vlastne máme tu VRGB osvetlenie, externý filter od značky Aquanova, ktorý je, si myslím, že dosť dobrý za ten peniaz. Akvárium bolo kupované z rostlinakvaria.cz. Všetky linky máte v popisu tohto videa, v popise. A napríklad tento Echinodorus, ktorý tu môžete vidieť, má 20 rokov. Áno. A to vám prisahám, neviem ho rozmnožiť. Nie som ešte tak akvaristicky zdatný, respektíve keby chcem, tak ho rozmnožím. Ale nejako som sa k tomu ešte nedokopal. Ale viem, že životnosť akvarijných rastlín je tiež len dáka proste veková záležitosť, čiže môže za istý čas uhynúť, tak rád by som ho rozmnožil. Ak by ste mi mohli poradiť, tak budem rád, ak mi to napíšete do komentáru. No, z akvarijných rastlín tu mám niečo také dobré, napríklad je nymfaja, akvarijné lekno, potom čo tu máme také Hemianthus, ktorý narastol do extrémnych možných vecí. Máme tu javský mach, mám tam potom ešte Stringimos. Dva echinodory, ktoré sú také červené. Rotala rotundifiola, Limnophila sessiliflora.
z tej Rotaly sú zelené varianty, červené, ešte je tam tuším aj tá Orange. Čiže Rotala hra v pozadí, je tam Valisneria Nana. Máme tam toho veľa, no. Je tam asi tak 18 druhov rastlín, ešte tu je Sagittaria subulata, Hydrocotyle dissecta, trávnik, vypadol mi názov. Ježišmária, ja neviem teraz si spomenúť vážne, nakoľko sa celkom dneska ponáhľam, takže len takto skratke. To bude asi tak všetko k tomuto videu, na budúce si ešte porozprávame o mojich tých skúsenostiach s akvaristikou, ako som vlastne k tomu prišiel, čo ma k tomu viedlo ako malého, aké som mal nádrže a vlastne všetky fotografie mám uložené na serveri rybičky.net, ktorý tiež dávam do popisu, ktorý je dosť dobrý server, jeden by som povedal z najlepších, kde vám môžu ľudia poradiť, kde sú super články, super prezentácie, super nádrže a všetko možné. Takže majte sa krásne, majte pozitívny denník a vidíme sa pri ďalšom videu. Takže ahojte!